Milí naši rodičia, krstní rodičia a všetci farníci, dovolte, aby som vás všetkých privítal na našom veľkom dni, keď prvýkrát príjmeme do nášho srdiečka Pána Ježiša. Odteraz bude prebývať v našom srdci a bude stále s nami. Od tohto veľkého dňa budeme ráť v láske a aj v láske svojich blízkych. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Milé deti, Pán Ježiš vás zhromaždil, aby sme s ním slávili Eucharistiu, teda obetu jeho tela a krvi. V nej sa nám dáva ako chlieb života. On sám nás včera vo sviatosti zmierenia očistil od hriechov a zmieril nás nebeským mocom. Takto sme si svoje srdcia pripravili na prijatie najväčšieho daru, jeho samého. Sme šťastní, že teraz pri slavení Eucharistie môžeme byť tak blízko Pánovi Ježišovi a že s svätým príjmaním budeme mať prvý raz účasť na celej svätej omši. Preto naše srdcia oplývajú radosťou. Vyjadrime to aj navonok týmto chválospevom. Sláva Bohu na výsostiach. Bože, Ty si završil dielo nášho vykúpenia veľkonočným tajomstvom svojho jednorodeného Syna. Keď sviatostnými znakmi zvestujeme o smrť a zmrtvých stane, daj, aby sme mali vždy účasť na jeho diele spásy, skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Genesis. Melchizedek kráľ Selema priniesol chlieb a víno. Bol totiž kňazom najvyššieho Boha. Požehnal Abrama slovami: Nech Abrama požehná najvyšší Boh, ktorý stvoril nebo i zem. Nie je zvelený najvyšší Boh, ktorý ti vydal do rúk tvojich nepriateľov. Abram mu potom dal desiatok zo všetkého. Počuli sme Božie slovo.
Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, nie je kali dobrorečenia, ktorému dobrorečíme, účasťou na Kristovej krvi, a chlieb, ktorý lámeme, nie je účasťou na Kristovom tele, keďže je jeden chlieb, my mnohí sme jedno telo, lebo všetci máme podiel na jednom chlebe. Počuli sme Božie slovo. S vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal svojim učeníkom: Ako mňa miluje Otec, tak ja milujem vás. Ostaňte v mojej láske. Ak budete zachovávať moje prikázania a ostanete v mojej láske, ako ja zachovávam prikázania svojho Otca a ostávam v jeho láske. Toto som vám povedal, aby vo vás bola moja radosť, aby vaša radosť bola úplná. Toto je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja miloval vás. Nikde má väčšiu lásku ako ten, kto položí svoj život za svojich priateľov. Vy ste moji priatelia, ak robíte, čo vám prikazujem. Už vás nenazývam sluhami, lebo sluha nevie, čo robí jeho pán. Nazval som vás priateľmi, pretože som vám oznámil všetko, čo som počul od svojho Otca. Nie, vy ste si vyvolili mňa, ale ja som si vyvolil vás a ustanovil som vás, aby ste prinášali ovocie a aby vaše ovocie zostalo. Aby vám Otec dal všetko, čo budete prosiť v mojom mene. Toto vám prikazujem, aby ste sa milovali navzájom. Počuli sme slovo Pánovo. Dobre, tak si niečo teraz povieme, niečo pekného. Ale potrebujem si to ešte nachystať, takže ešte, ak viete, tak toto je taká krstiteľnica s tou veľkou sviečkou a tam sa krstia deti a boli sme tam, čo boli sme tu pokrstení v tejto farnosti, tak všetci sme tam boli pokrstení. Tak ja idem pre tú nádobu, kde sa krstí, lebo tu budem potrebovať. Tak v tej nádobe je krstná voda, ktorou sme boli pokrstení. No a ako sme boli pokrstení? Boli sme pokrstení veľmi jednoducho, že rodičia vás doniesli na krst a potom kňaz, ktorý tu bol, zobral vodu a pokrstil vás, že v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Takto ste boli pokrstení a čo sa vlastne na tom krste stalo? Prijali ste Božiu lásku. A tá Božia láska, Duch Svätý vo vás, nie je ho vidno, ale je tam. To sa nám stalo v krste. Prišla Božia láska a táto Božia láska spôsobila to, že sme sa stali Božími deťmi. Je to veľmi krásne podobné, ako keď sa majú rodičia radi a ľúbia sa, tak zrazu príde Jožko, Zuzka, Katka, narodia sa im deti. Ako ste sa aj vy narodili svojim rodičom.
A taktiež Pán Boh chcel, aby sme boli jeho deti, tak nás pokrstil, lebo nás veľmi ľúbi. No a túto lásku, ale my potrebujeme v sebe zveľaďovať. Prečo? No my vieme, že tento svet býva niekedy nebezpečný, že? A že nie úplne všetko tu je v najlepšom poriadku. No áno, sú tu aj veci, ktoré sú zlé. Takže zažívame nejaké smutky, samotu, nepochopenie, odmietnutie, všeličo možné. Všelijaké máme trápenie a bolesti. A Pán Boh chce, aby sme s jeho silou to všetko prežili a tá jeho sila nás je láska, ktorú sme dostali v krste. Takže vždy, keď strávim s Pánom Bohom krátky čas, napríklad večer sa pomodlím, alebo idem na svätú spoveď, vždy Pán Boh vlieva tú lásku svoju do nás. A napríklad aj vtedy, keď idem napríklad do kostola na svätú omšu, je to miesto, kde Pán Boh vlieva svoju lásku. A dnes, ešte úplne špeciálne, keď idem na sväté prijímanie, tak Pán Boh príde sám do nášho života. Je to niečo úžasné. Ale keď sa pozriete, navonok to vyzerá, ako keby sa nič nedialo, že? Jednoducho, idem v nedeľu do kostola, no ale potom príde ďalšia nedeľa. Potom večer príde, pomodlím sa, poprosím Pána Boha o pomoc v škole, poďakujem mu za všetko, čo pre mňa urobil. Potom prejde mesiac, idem zase na spoveď, pomodlím sa, poprosím Pána Boha o odpustenie a Pán Boh stále dáva svoju lásku. Stále dáva svoju lásku. Dokonca aj vtedy, keď sa nemodlím a som iba v škole, alebo potrebujem Božiu pomoc, môžem si spomenúť na Pána Boha a povedať mu: Pane Ježišu, pomôž mi. Ide písomka, pomôž mi. Teraz som smutný, prosím ťa, pomôž mi. Hej? Som niekde a niečo riešim a poviem: Pane Ježišu, pomôž mi. A Boh stále dáva svoju lásku. Stále dáva svoju lásku. A pomaličky, ako sa tak modlím a žijem s tým Pánom Bohom a tú lásku stále prijímam od Neho, lebo On nechce nič iné od nás, iba aby nás mohol ľúbiť. To je celé. Strašne to je jednoduché. Iba chce, aby sme boli milované deti. A niečo sa deje. Čo sa stáva s týmto papierom? No, Danko. To je ako naše dnešné príjmanie. Tiež mokneme. Ale pomaličky sa tu niečo ukazuje. Aká farba sa tu ukazuje? No, dobrá vec. Červená farba. Pomaličky sa tu ukazuje. Takže tá Božia láska, ako ho ja príjmam, a viete, každý deň, a potrebujeme jej veľa, ale stáva sa to, že čím ho viacej príjmam, tým viacej začína vidieť, že som naozaj milované Božie dieťa. A ľudia okolo mňa si všimnú, že niekde môžu zažiť, že ma naozaj nebeský Otec miluje. A keby som to takto ďalej robil, tak sa mi to pekne rozmnočí a zrazu zostane z toho taká veľká Božia láska a mohli by sme z toho spraviť srdce, ale to už je nad moje umelecké schopnosti, takže to nebudem robiť. Ale pripomína nám to, že potrebujeme tú Božiu lásku prijať, aby to, čo je ťažké v našom živote a čo prežívame, postupne sa premenilo, aby nám Pán Boh s tým pomohol, lebo nás veľmi ľúbi. A som veľmi rád, že ste teraz tu, všetci, lebo môžeme prijať Božiu lásku. A tá láska, ktorá bude v nás, bude potom vyžarovať pre ostatných. Tak na to sa veľmi teším, že Pán Ježiš cez vás bude vám zjavovať, ako vás ľúbi, vo vás a cez vás bude ukazovať ľuďom, akého dobrého máme Pána. Tak tomu vás aj dnes pozývam. Amen. Teraz si
pripomenieme liturgicky, že sme boli pokrstení, všetci sa postavíme. A pri tom krste sme mali krstnú sviečku a krstnú košielku, ktorú si teraz zoberieme. Výborne. A obnovíme si krstné sľuby. Milí rodičia, krstní rodičia, pred niekoľkými rokmi ste tieto deti priniesli na krst. Deti sa vtedy znovu zrodili z vody a z Ducha Svätého a dostali vzácny dar, účasť na Božom živote. Sľúbili ste, že ich budete vychovávať tak, aby sa v nich Boží život stále zveľaďoval. Vyznali ste vieru Ježiša Krista a v tejto viere sa deťom udelil krst. Teraz ich privádzate, aby mali účasť na oltárnej obete a prijali oltárnu sviatosť. Je to vzácna a svätá chvíľa ich živote, za ktorú sme všetci vďační a oslavujeme Pána, lebo je dobrý. Milé deti, pri vašom krste vaši rodičia a krstní rodičia vyznali krstnú vieru, ktorej ste boli pokrstení a stali ste sa Božími deťmi. Dnes, keď máte plnú účasť na svätej omši a príjmate sviatostného Spasiteľa, Pána Ježiša Krista, obnovíme si krstné sľuby a vyznáme vieru svojimi ústami a svojim srdcom pred svojimi rodičmi, krstnými rodičmi a celou farskou rodinou. A sľúbite, že budete ako deti svetla kráčať vždy vo svetle Kristovom a budete verné Pánu Ježišovi až do smrti. Preto sa vás pýtam, zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zriekate sa vábivých pokúšaní, aby vás neovládal hriech? Zriekate sa zlého ducha, pôvodcu a kniežaťa hriechu? Veríte v Boha Otca Všemovúceho, stvoriteľa neba a zeme? Veríte v Ježiša Krista, jediného Syna nášho Pána, narodeného z Panny Márie, umúčeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, vo svätú katolícku cirkev, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Chcete sa bližšie primknúť Pánu Ježišovi a verne mu slúžiť v katolíckej cirkvi? Chcete sa nábožne zúčastňovať na eucharistickej obete na ostatných liturgických úkonoch? Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miloval deti, zachová vo svojej láske, aby ste si hodnosť detí chránili nepoškvrnené pre večný život. A teraz si spolu zaspievame takú krásnu pieseň, ktorú určite poznáte. Tak sme si krásne zaspievali a teraz nasledujú prosby. Budeme dobrého Pána Boha prosiť za nás, ale hlavne za tieto prvopríjmajúce deti, aby im Pán Boh pomáhal v živote. Milované deti, bratia a sestry,
Pri dnešnej krásnej slávnosti prosme Pána Ježiša, priateľa detí, za naše prvopríjmajúce deti a za všetky deti na svete. Pane Ježišu, prosíme ťa za svätého otca Leva, za biskupa Tomáša i za našich duchovných otcov. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa za rodičov, starých rodičov a krstných rodičov, aby žili v Božej láske a milosti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa za našich súrodencov, ktorí nám vždy pomáhajú a sú našimi najbližšími priateľmi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa, žehnaj všetky deti na svete a pomáhaj im, aby sa stretli s tebou. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa za slabých, opustených a chorých. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, žehnaj našu vlast a chráň od každého zla. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa za našu farnosť, aby sme žili v pokoji a bratskej láske. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa, zachovaj vo svojej láske a milosti deti, ktoré dnes prvý raz prijímajú Tvoje telo. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty si povedal, nechajte deti prichádzať ku mne, prosíme ťa za tieto nevinné deti, privísi ich svojmu srdcu, vštep do nich trvalú lásku k Tebe, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Dobre, prosebníci moji krásni, môžete si sadnúť na miesto, teším sa. Výborne. Teraz nasledujú obetné dary. Poprosím komentárov, aby sa prichystali. Poďte, nech sa páči. Prinášame Ti, Pane, rúženec, ktorý je symbolom našej úcty k Pane Márii. Školská taška. Prinášame Ti túto školskú tašku ako znak túžby lepšie ťa spoznávať. Lopta. Príjmi, Pane, túto loptu ako znak toho, že chceme myslieť na Teba, aj keď sa hráme. Perníkové srdce. Ďakujem Ti, Pane, za to dobroty a všetko jedlo, ktoré máme ako dar od Teba. Ovocie. Prinášame Ti, Pane, ovocie, ako znak toho, že Ty si strom, na ktorom chceme rásť. Kvety. Prinášame Ti, Pane, kvety, lebo odzrkadľujú krásu Teba samého. Hračka. Prinášame Ti, Pane, túto hračku, lebo nám pripomína, že si s nami aj pri zábave. Biblia. Prinášame Ti, Pane, Bibliu, lebo vďaka nej môžeme čítať Tvoje slovo. Chlieb. Prinášame Ti, Pane, chlieb, ktorý nás pramení na Tvoje telo, lebo si náš veľký priateľ. Víno a voda. Prinášame Ti, Pane, víno a vodu, ktoré nás pramení na Tvoju krv, aby bolo neustále prameňom nádeje.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Pane, slávime pamiatku nášho vykúpenia a vrúcne ťa prosíme, aby táto sviatosť Tvojej lásky bola pre nás účinným znakom jednoty a putom bratskej lásky skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. O hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježíša Krista. Lebo on pravý a večný kňaz ustanovil spôsob ustavičnej obety a prvý seba samého priniesol Tebe za obetu spásy. Aj nám prikázal sláviť túto obetu jeho pamiatky. Jeho telo obetované za nás je duchovný pokrm, ktorý nás posilňuje. Jeho krv vyliatá za nás je duchovný nápoj, ktorý nás očisťuje. Preto s anielmi a archanielmi, s trónmi a panstvami a so všetkými nebeskými zástupmi spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Naozaj si, Svätý Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krev novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý.
Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju v dokonalej láske v jednote s našim pápežom Levom, s našim biskupom Tomášom a so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohoto sveta a primí do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho boského učenia osmeľujeme sa povedať. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. A teraz sa pomodlíme pred svätým príjmaním modlitbu a pripravíme si tak srdce, aby sme mohli prijať Pána Ježiša.
Budeme opakovať, dobre? Pane Ježišu, Ty si môj najlepší priateľ. Milujem ťa z celého srdca. A veľmi túžim po Tebe. Príď, Pane Ježišu. Amen. Zaodetá do lásky Krista je moje telo plné sily a duša krásne čistá. V Tebe príjmam tak zázračný dar, tá túžba prudko rastie, keď mňa divná dá. Pred Tebou
Teraz, keď sme prijali Pána Ježiša, tak si prvopríjmajúce deti kľaknú a ešte mu pekne poďakujeme. Budete opakovať po mne modlitbu. Dobrý Ježišu, ďakujem ti, že si prišiel ku mne. Kláňam sa ti a milujem ťa. Vítam ťa spolu s Pannou Máriou. A so svojím anjelom strážcom. Ty si môj. A ja som tvoj. Amen. To je úplne krásne. Patríme Pánu Ježišovi a ešte mu poďakujeme takou super pesničkou, a kto by chcel, môže ísť aj ukazovať. Určite ho budete poznať. Poďme všetci. Naozaj to, čo sme spievali, sa aj stalo, že Pán je našou oporou a môžeme sa kedykoľvek na Neho obrátiť a nebojme sa, má dosť lásky pre nás. No a teraz už iba nejaké oznamy. Fotenie. No, ako to spravíme? Vonku prší ešte? Asi hej. Poďte zistiť, či vonku prší.
stačí. Tak poďte naspäť, zostaneme vnútri. Výborne, tak ďakujem všetkým vysadkárom, ktorí zistili, aké je vonku počasie. A to znamená, že zostaneme vnútri a budeme sa fotiť tu, ale ešte predtým fotením máme pre vás pripravené nejaké pamiatkové listy a darčeky, takže počkajte, budeme ich rozdávať. No a tieto rovnošaty, ktoré máte teraz na sebe, bude sa to volať Biely týždeň. Vždycky, keď pôjdete na svätú omšu, môžete si ich obliecť a prísť pekne tu, dopredu, zatkať si, to bude tu pre vás. A my máme ešte aj Sviatok Božieho tela vo štvrtok, kde si môžete zobrať aj lupienky, rovnošaty, lupienky s kvetov. A keďže nám Pán Boh nedoprial dneska ten sprievod, možno vo štvrtok na Božie telo, večer na svätej omši, na Korchane aj tu bude procesia. Môžete si zobrať rovnošaty, lupienky a rozhadzovať pred Pánom Ježišom potom vonku. Bude krásna procesia. Keby bolo veľmi zlé počasie, tak sa procesia dá na nedeľu, nebojte sa, ale určite bude. A rovnošaty potom v nedeľu odovzdať tuto do zakristie. Budem sa veľmi tešiť. Teraz poprosíme kvety, také špeciálne. A poďakujeme rodičom, lebo sa patrí, že? Výborne. Takže kým sa nachystajú ďakovači, tak rozdáme kvety. Ministranti vám pomôžu. Výborne. Poďte aj ďalšie ministranti z druhej strany ešte aj na druhú stranu dávať. Poďte ešte, pomôžte im, prosím vás. Aj ostatní, kto by chcel ešte. Porozdávajte, aby to išlo šikovnejšie. Výborne, ďakujem. Výborne. Každý dostane kvietok. Ale nebojte sa, není pre vás. Toto je taký špeciálny kvet. Dobre, má každý kvietok? Dobre, super. Výborne. Teraz poprosíme poďakovať. Pane, ktorý si na nebi zachoval všetkým deťom nami, nech ako cesto na chlebík im rastú v teple pod rukami. Podaruj deťom otecka na každý deň, nie iba na včera, bez otecka je ovečka zatúlaná a bez pastiera. Zachovaj nám obidvoch pre dve ruky od teba máme. Dve ručičky s deťom stvoril Boh, pre ocka jednu, druhú máme. Milí naši rodičia, úprimne vám ďakujeme za život, za vieru, za výchovu i za vaše modlitby a za všetko, čo ste pre nás od malička vykonali. Teraz tu nastane taký trošku šum ako v úli, každý zaniesie mamine kvietoček a ocka vystiská. Nájdite si rodičov, každý vlastného najlepšie.
poďakovali sme rodičom a ja ako pán farár tejto farnosti ešte ďakujem všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli, že sme sa tu mohli stretnúť a mali krásnu slávnosť. Naozaj od pána kostolníka až po všetkých ľudí, spevákov, speváčky, organistov, všetkých ukazovačov, čo sa pridali k nám, vlastne všetkým rodičom za ich spoluprácu. Veľká vďaka ministrantom, že rozdávateľom. A mohol by som tu menovať ešte dlho, ale tak zjednite takto poviem, že veľké Pán Boh zaplať všetkým, ktorí prispeli na našu slávnosť, nech vám to dobrý Pán Boh odmení. Pán Boh zaplatí. Vážený pán farár, ďakujeme vám, že ste s láskou, trpezlivosťou pripravili naše deti na sviatosť zmierenia, aby to po prvýkrát mohli do svojich srdc prijať Ježiša. Rovnako za všetko, aby sa dnešný deň stal slávnosťou. Vyprosujeme vám, pánovi kaplánovi, od nebeského Otca zdravie, veľa síl, Božiu milosť, aby na vašej ďalšej pastoračnej ceste vás ochraňovala sedembolestná Panna Mária. Radosť týchto detí, nech vám je to najkrajšie odmenou. Úprimne Pán Boh zaplatí. Dostal som obľúbený film Strazcové galaxie, to je môj najobľúbenejší, teším sa. Wow, ďakujem. Buďte aj vy Strazcové galaxie. Toto je pre pána kaplána a neviem, či tu už je, či dorazil, či to stihol, ale spovedá na povinnosti, lebo spovedáme ešte pre iné farnosti, tak som mu poprosil, že či by prišiel, ale určite mu odozdám. Ešte by sme aj my v mene rodičov chceli poďakovať našim muzikantom za krásny doprovod. Bolo to úžasné pani organistke za krásnu hru a všetkým pani katechutke Natálke za to, že to tu zvládla. Ďakujem. Pozdravím aj pani katechetka Marcelka, zo zdravotných dôvodov žiaľ sa nemohla zúčastniť, ale myslí na vás a teší sa, že ste prijali Pána Ježiša.
Teraz organizačne ešte raz. Bude nasledovať modlitba po príjmaní, lebo tu som zabudol, tak ale sa ju pomodlíme. Potom dám hneď požehnanie a potom si všetci zostaneme sedieť, ešte ide to prekvapenie. Dobre? Tak a teraz sa zase môžeme postaviť. A tak modlitba bola po príjmaní, tak to som nezabudol. Tak už neviem, už som celý zmetený z toho. Dobre, tak vám dám požehnanie aspoň. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Poďte v pokoji.